Super Meatball, áno, v minulom videu som sľubil, že by som to chcel natočiť a keď teraz bola na Steam zľava, tak som to využil a kúpil som si tú hru. A není síce nová, ale na mojom kanáli je nová. No, a ja to nebudem ďalej zdržovať a ideme na to. Máme tu ešte dve kapitoly, táto sú len na tieto. Hračky zrobené rebeli. Inak, ak by ste sa divili, prečo nechávam ukážky, je to preto, že toto by som chcel urobiť niečo ako 106% playthrough. Niečo ako ste mohli vidieť napríklad u Fimoara. Už som to raz prešiel, takže to nebude taký problém a myslím, že by sme mohli začať. Budete počuť klikať do klávesnice. Ale na ktorých leveloch to fakt treba. Musím to klikanie do klávesnice. Ajaj, a plus. Tuto bude hneď warp zóna. Tu si hneď ukážeme. Skôr pojedeme základný level. Dneska, ako v tejto epizóde, by som chcel prejsť celý forest, takže sa mi to podarí. Som otvoril aj achievement. Tuto skočíme dole. Hop. Do keľu. No, vo warp zónach sú obmedzené životy, takže bude troška horšie. Tieto prvé warp zóny sú síce ešte ľahké, ne? Tuto skočíme sem. Do prčíc, ale snažil som sa udržať. Nevydalo. Dobre, bandáž. To je posledná v tejto warp zóne, ale ešte to bude jeden level. V každej warp zóne sú 3 levely, ale iba v dvoch je bandáž. Za bandáže budeme otvárať postavy. Ten by bolo jasno. Vy to vidíte normálne, ale ja to musím hrať v tomto. V onom, ako sa to povie. V okne túto hru, no lebo keď dám full screen, tak sa mi ako si buguje. Tak, musel som to takto, ale... Mám to roztentované na celý obraz, takže... Opäť na celý, mám proste rozšírené okno na celý obraz, takže... Pre mňa to není problém, a vy by ste to tiež nemali tam vidieť, takže... Ani pre vás by to nemal byť problém. Tu bude tá ťažká bandáž. Keľ, som rovno aj prvýkrát umrel. Inak za ktoré achievementy budem získavať asi aj off-screen, pretože niektoré sú celkom dosť ťažké, ktoré by som na natáčaní asi nezvládol, takže... Takže, no, že tak. No. Tu, aby bolo jasno, je tu 6 hlavných kapitol, z toho posledná už má len 5 levelov, inak všetky majú po 20. A každá kapitola má Light World a Dark World. Je to to, aké sa svetlo je? Nee. No, nič.
sa snažiť prčiť pre všetko na A+. Uvidím, či sa mi to podarí. Hop. Nevadí, máme aspoň toto A+. Sice mohol byť lepší čas, ale... Ne, už som mal aj bandáž. Jasné, si to tu celé zničím a potom chcem ísť po bandáž. Do keľu. Som myslel, že Forest nebude až taký ťažký, ako začína byť. Že by bol ťažký, ale... No. Tam hore je skratka, ale ide sa cesto celkom dosť na hovno, takže ja pôjdem radšej normálnou cestou. Tu otvoríme prvú postavu z Commander Video. Kde je ukážka? To, čo tu budem predvádzať, to nevie. Hovorím podobné veci trošku ako Fimoar, ale... On zvielený zrovno, nevie ísť takto do kľukata. Do kľukata, takto proste viete, čo mám na mysli. Hop, hop. Aha, ja som zabudol na shift. Hop, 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 a je to tam. Máme aj ďalší achievement. Dobre. 6 bandáží. Vezmeme si meatboya. Je, tu nevidno ani tie pásy, po ktorých chodia tie pílky. Dal som úplne najmenšie detaily, aby to moc nelagovalo. Možno na ďalšie video dám troška väčšie detaily. Len som sa tu s tým teraz sral jak dlho, aby som to nejako... to natáčanie ruče... rozbehol. Tuto je, som že je tak blbota banda, že len dár v rúde. Ideme sem. Morning Star. Sem vidí hore. Ah. Robím blbosti. A v vonku breše pes. Ak počujete niekoho brešať, tak to nebudem ja. Tam dole je bandáž. No, tak možno, že ten forest neprejdem tak rýchlo, ako som si myslel. Ne. Hlavno je, že keď vezmete bandáž, ale ne. Ah, umrete, tak musíte prejsť zase celý level na novo a tu bandáž zase na novo zobrať. Sem. No, tak ja ujdem neskôr na koniec. No, plus mám stále, dobre. Teraz idem do warp zóny. Joj, no. Táto by tiež ešte nemohla byť ťažká. Dobre. Jeden. Z troch. To je ten, kde musím ísť rýchlo. A tamto dore strieľa do hen toho, ak si ste všimli. Ja sa mi dnes dostrieľa ako si rýchlejšie, ako normálne. Lebo sa mi to len zdá. No,
Nahral som to na tesno, ale dal som to. A tuto je tiež ešte tak blbo položená, to tam dáš. No, ale je to tam. Je, získali sme headcraba. Máme poraného bossa, ale tam ešte nejdeme. Všetko musíme prejsť toto. Veď nemusíme, ale musíme, keď... ideme na toto. No na A+, budem musieť prejsť ešte raz. Lebo už vidím podľa toho času. A nie, dobre. Dobre, teraz ideme rovno na Dark Brood, 11 bandáží, dobre, takže toto máme všetky. Spore idem rovno Dark. To je Dark. Vidíte ho? Bandáž. Tam sa mohol ísť troška s krátkou nevadí. To je aj banda schovaná. Chudák Fimoar, jak ju hľadal. Keu, tato sa bude troška ťažšie brať. Nespadol som, no tak A+ to už asi nebude. No dúfam, že neumrem, aby som tu banda musel brať zase na nivo. Dobre. Dneska dokončím úplne forest, aby som s ním mal pokoj. Dobre, ja. No tuto je, toto je ten blbý level, toto je asi najhorší level z celého forestu. Hlavne tam kvôli tej bandáži. Aspoň to má výhodu, že ten level väčšinou dáte aj z bandážou do rviti rovno na A+. Väčšinou pre toho, ako sa tam, či sa tam natáte, alebo tak. Regíren má toto vytáča, čo budem pri Rapture robiť. To dokopy 7 kapitov, no 7 už není ako príbehová, ale je, no, akože není príbehová, ale je tu, tak je jasné, že tu asi je, keď tu je, ale... A 6 je príbehových, z toho 5 majú normálne 20 levelov a posledná, ako 6 už má len 5 levelov, ale má bossa aj v Dark Worlde. To je posledná príbehová. No, tak. Mal som dneska prejsť level, ale už keď idem rovno do Warp Zone. No toto je tiež dosť na hovno Warp Zone. Prvý video máme za sebou, ale druhý je trošku horší. Dobre, ešte jeden level. A
Ne, Doriti, som skoro sa dostal na koniec, ale trošku som aj naschval, spadol, lebo ešte nechcem ísť na koniec. Skoro sa máme bandáž, tak. Keľ, tam sa dá urobiť taký ohúk, ale idem ja neskôr po... Tak nič. Ne, ja som sa zabil na tom kolese tam hore. To si asi všimli, ale je jedno. Ne, také u... Vidí sa hore. Prešli. Získať A+, Dark Brood, už máme A+, asi na nič. Skoro, ale... Tak, no. Pre... Aby to vypadalo profesionálnejšie. White Brood je A+, odomýka Dark Brood, takže White Brood je musíte mať A+, keď chcete mať 106%, ale v Darku nie. Do prčíc. Budem sa snažiť menej nadávať, pretože pri tomto sa ešte unadávam, keď budem v ďalších kapitolách. A sa mi zdá, že sa to troška laguje. Tam sa mi to len zdá. Zase sa mi to len zdá. Screen si budem získavať aspoň nejaké achievementy, také keď napríklad je prejsť forest bez úmrtia a tak. Do keľu moc skoro. Ale zdá sa mi, že sa to troška laguje. Laguje sa to trochu. Jo, a ja plus ešte. Ďalšie A plus. Zatiaľ to celkom fíči. A tam bola bandáž do keľu. No nevadí, už prejdem aspoň toto. Umri. Radšej by som to dal už rovno aj z A+, toto. Skoč. Dobre. A tak neviem, či to dám aj z A+, ale... Nie, nie, to až také hrozné. Rare. Nemám všetko prejdené, neviem, koho som to nečíhne. Takže stráviť čo najmenej času vo foreste. Dobre, je klok. No. Prejdi sem. Bandáže by sme mali všetky, ešte prejdem toto. Potom pôjdem do Glitch Worldu, ale to budem sa sem dežiť poraziť bossa, aby som mohol získať Glitch World, pokiaľ dobre viem. Takže pôjdeme neskôr na bossa, potom pôjdeme na Glitch a to potom bude na toto video všetko.
cirkev. Pes nebreš. Vonku breše, môj pes. No, teraz to spravím. Brpem sem, nejdem riskovať ruky. Ahoj. Á, on odletel preč. Škoda. Škoda, no. Škoda pre škoda. Pes, vravím ti, nebreš. Toto bude epické. Nebudem spojovať, ale bude to epické. Aj keď tým epickým som už trošku vyspojoval, ale... Tak to komplíze, ako sa potichu to bolo. Dobre, na hospital ešte nejdeme, ešte potrebujeme na poreskenie to dokončiť. To už musím zrušiť. Najlepšie to bude získavať asi tu. Uvidíte, ako to funguje. Proste sa budem zabíjať vtedy, kým nebude ona glitchnutá. A potom, keď pôjdem k nej, tak... No, presne toto sa mám na mysli. Toto stane toto. Zdejme sa do takej glitchnutej warp zóny. Tam má našťastie len jeden level, ale... Myslím, že to asi rýchlo ide, ne? Do prčic. Aj. To nebude zrovna také ľahké, ako som očakával. Dobre, preskočím sem. Oh, to čo bolo? No dobre. Yes. Som odrkový achievement. No a forest je už asi celý. No a to by aj na toto video bolo všetko. V ďalšom videu sa pozrieme na hospital. A ak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Ak by ste chceli viac podobných videí, tak hoďte odber. A po prípade napíšte do komentára, čo by som mal natáčať. A pozdierajte videá pomedzi kamarátov, aby sa... som získal viacej fanúšikov. To vyznelo troška sockovo, ale no, proste aby viacej ľudí videlo moje videá, však viete, ako to myslím. A no, tak to bude asi všetko. Čeknite popis videa pre moje ostatné sociálne siete a zatiaľ arrivederci, amigos.